Takže trošku z histórie tej našej posilňovne. Po rekonštrukcii školy, ktorá prebehla u nás v rokoch 2009 až 2010, sme vytvorili priestory, ktoré sme dobudovali a vlastne z vlastných finančných nákladov sme vybudovali priestory posilňovne. Túto posilňovňu sme začali prevádzkovať v roku 2012. No a keďže my sme mali ako škola určité záväzky, pretože projekt rekonštrukcie trvá ešte ďalších 5 rokov, tak sme jednak túto posilňovňu teda z vlastných finančných prostriedkov vytvorili. Zakúpili sme posilňovacie stroje v hodnote vyše 5000 eur. No a aby sme zabezpečili bezpečnosť a ochranu zdravia, tak sme na dohodu prijali zamestnancov, inštruktorov týchto posilňovní, ktorí sme vlastne z vlastných finančných prostriedkov financovali alebo ktorých sme platili. No a keď vám poviem prehľad, aký je medzi tými platbami, platov týchto zamestnancov a príjmami, ktoré sme za posilňovňu získali, tak budete vidieť, že je to značný rozdiel, pretože nenadsadili sme nejaké veľké vstupné do tejto posilňovne alebo cvičenci, ktorí sem chodili, tak rádovo niekoľko centov platili vlastne za túto činnosť, ktorú prevádzali v tejto našej posilňovni. Takže v roku 2012, kedy sme spustili posilňovňu, sme na plat inštruktora dali 422 eur. No a príjmy za ten rok boli, hádam, v porovnaní s tým, že sme to neprevádzkovali dlho, boli najväčšie 81,60 eur. V roku 2000 na plat inštruktora, vlastne, ktorý bol zamestnaný na dohodu, sme dali 1417 eur a príjmy pre školu boli 113 eur za celý rok, podotýkam. V roku 2014 plat na inštruktora bol 1769 eur a príjem 120 eur a v minulom školskom roku, minulom roku takto, lebo to máme na kalendárny rok, plat bol 1437 eur a príjem 101,10 €. Takže celkové za počas toho prevádzkovania posilňovne náklady na prevádzku sme mali 5045 eur, príjmy 416 eur, čiže v podstate rozdiel medzi tými nákladmi našimi a príjmami bol 4600 eur. Do mínusu samozrejme sme išli, ale tým, že sme sa zaviazali, že vlastne otvoríme tieto nové priestory posilňovne, tak v rámci ešte modernizácie školy z toho, čo sme mali tie záväzky, pretože tie záväzky pre našu školu tvorili, každý rok sme museli do modernizácie vložiť od 16 do 18 tisíc. Čiže vlastne v rámci tej modernizácie sme platili aj toho inštruktora, áno. To znamená, že už je to pre vás nerentabilné, už skončili záväzky a tým pádom nebudete prevádzkovať. Áno, tie záväzky končia, čiže týmto pádom by sme z našich finančných nákladov, teda ktoré dostávame od štátu v rámci normatívneho financovania, ktorý sa delí na mzdovú časť a na tú prevádzkovú časť, museli dofinancovávať aj plat tohto inštruktora. To je jedna vec, pre ktorú sme sa rozhodli v takejto forme prevádzkovanie alebo skončiť prevádzkovanie posilňovne. Samozrejme, uvažujeme o inom spôsobe prevádzkovania do budúcnosti. No a ďalšia vec, ktorá sa stala, je to, že tie stroje, ktoré máme v posilňovni, sa po čase toho používania opotrebovali a došlo k poškodeniu rodopédu. Bol proste odlomené, boli tie riadidlá tam, takže museli sme to dať do poriadku. Dali sme si urobiť revíziu jednotlivých strojov, takže aj tieto stroje boli tým používaním už dosť v takom dezolátnom stave, takže treba tam doťahovať tie pružiny, treba popremasťovať tieto stroje. No a hlavne počas prevádzkovania neboli celkom dodržiavané hygienické zásady, pretože po každom cvičencovi inštruktor mal vyčistiť tieto cvičiace stroje, čo sa nedialo. Čiže my musíme urobiť aj hygienickú očistu v rámci tejto posilňovne. Mm-hmm. Čiže vlastne ja z toho rozumiem, že chcete teda pokračovať, len už v inom režime. Áno, inom režime. Takže pokračovať by sme chceli, ale inou formou. No a v prvom rade tá posilňovňa by mala slúžiť našim žiakom a mala by slúžiť na relaxačnú činnosť aj zamestnancom školy. Čiže potom sa vlastne otvoríme aj verejnosti. Len samozrejme tým, že to prevádzkovanie bude iné, tak potom aj tie poplatky budú
iné. Zatiaľ máme takú predstavu, ako by sme chceli prevádzkovať, pričom budeme vychádzať z internej smernice o narábaní s majetkom školy a zo smernice mesta, z organizačnej smernice mesta 46 o nakladaní majetku mesta. Áno, áno. No a... Čiže v rámci toho budeme postupovať, čiže ja by som si to vedela predstaviť takým spôsobom, my už nebudeme platiť inštruktora, ale budeme prenajímať tieto priestory tak, ako prenajímame, dajme tomu, telocvičňu alebo ostatné priestory, alebo triedy na nejakú výučbovú činnosť. Čiže za prevádzkové náklady a opotrebovanie majetku a nájom. No, mám to tak chápať, že teraz vlastne vyzývate niekoho, kto by si to zobral potom do prenajmu nejakého kvázi podnikateľa? Áno, tak by sme si to vedeli tak predstaviť, že by si to proste niekto zobral do prenajmu. My by sme určili hodinovú taxu za prenajom týchto priestorov, tak ako vlastne všetkých ostatných priestorov. A on by si už zabezpečil vlastne tých cvičencov a platby za... Aby proste on nám dokázal zaplatiť... Vašu taxu. Áno, našu taxu a takisto, aby on seba. Mal z toho zisk. Seba, takže... Áno. No a keď teda ten scenár, že teda nikto sa neprihlási, lebo ono, povedzme si, nie je to veľká posilňovňa a je tam teda málo strojov, a teda ak sa má dostať na nejaké komerčné sumy, že... tak asi sa veľa tých ľudí tam hrnúť nebude do takéhoto podnikania, tak čo? Zostane to zavreté? V prvom rade to bude teda slúžiť tým našim zamestnancom, žiakom školy, lebo však žiaci sa zúčastňujú rôznych súťaží, tak vlastne v rámci týchto posilňovacích činností. A ešte by som to viacej chcela tak akože spropagovať medzi žiakmi, lenže žiakov ako takých samých nemôžeme pustiť do posilňovne, tam môže ísť iba v sprievode učiteľa, teda v sprievode dospelého človeka, alebo ešte mohol by do posilňovne prísť ten žiak v sprievode svojho rodiča, pretože sú to deti do 15 rokov a takéto deti majú tendencie preceňovať svoje schopnosti a je potrebné, aby tam bol dospelý človek, ktorý by im zabránil, aby nejaké tie činky vo väčšej hmotnosti dvíhali a tak ďalej. Skrátka dávam na nich ešte pozor, áno, preto áno, sú to len deti. Presne. Mm-hmm. No a viete teda aspoň povedať nejaký termín, kedy to bude po tej aj technickej stránke zreparované a teda aj po tej hygienickej a teda, že to bude funkčné, že by sa eventuálne mohli hlásiť u vás tí podnikatelia? No tak teraz vlastne tá očista tam prebieha, ten rotopec sa opravuje, premasťujú sa tie jednotlivé stroje, takže my predpokladáme, že od toho mája by to mohlo byť. Potrebujeme všetko tam vyčistiť. Myslím, že aj stena je tam poškodená, takže v podstate chceme to dať do poriadku. Čiže komplet od komplet to chceme, aby to skutočne bolo vyčistené, tie stroje, aby boli v poriadku. Lebo aj títo naši mladí inštruktori si jednu vec neuvedomovali, že keď dôjde k nejakému poškodeniu, uvoľneniu niečoho, dôjde tam úrazu v konečnej fáze, nie je on za to zodpovedný, ale tým, že sa to stalo v priestoroch našej budovy, sú to naše zariadenia, tak tú najväčšiu zodpovednosť vlastne za to v prípade, čo sa našťastie nestalo, v prípade nejakého úrazu nesieme my ako škola hlavne ako... Ja ako riaditeľka školy. Hej. No povedali ste teda, alebo viackrát ste spomenuli, že teda vy ste tam mali niekoho, nejakého inštruktora, hej, dobre som to pochopil? Áno, že ste ho nejak platili alebo čo a ten teda nedával na to pozor, keď to takto skončilo? No, ťažko... Čiže aký mladý, lebo ste spomínali? Áno, sú to mládenci tak okolo tých 20 rokov. Uh-huh. No. Čiže nie, hej, skrátka, nedali na to pozor. No, tak. Nedali na to pozor a to, že prídu tam kamaráti, keď som sa opýtala, prečo bol ten bicykel poškodený, no mne sa to stalo, no kamarát môj zlatý, tebe sa to nestalo, stalo sa to niekomu inému, takže ono treba... Aj ten inštruktor vlastne v tej zmluve mal napísané, že je za to zodpovedný, ale predsa od študenta, maturanta nebudem žiadať, aby to dofinancoval. Čiže to boli takíto mladí. Áno, áno. Čiže trošku také zodpovednejších ľudí, ktorí by zodpovednejšie pristupovali k tej robote. Dobre, takže dá sa povedať, môžeme to zhrnúť, od mája čakáte nejaké ponuky, teda od nejakých podnikateľov, ktorí by si to zobrali na vlastnú pes pre seba, ktorí by vám platili nejakú taxu a zarábali si na tom, ako by vedeli. Áno, čiže v podstate uzavreli by sme s nimi zmluvu o prenajatie týchto priestorov. Tam by sme stanovili hodinovú taxu, tu by nám platili a už oni by si zabezpečili. Máme napríklad yoga, tak to beží, majú prenajatú malú telocvičňu,
A ten vedúci toho krúžku vlastne má zmluvu s nami podpísanú, je tam určená určitá hodinová taxa a už koľko on si vyberie od cvičencov, to už je jeho problém, tak, aby proste nám zaplatil tú našu požadovanú sumu a už aký je jeho zisk, to už nás ďalej nemusí zaujímať. A keď nie, tak posilňovňa bude od mája fungovať iba pre vašich žiakov a zamestnancov? Iba pre našich žiakov a zamestnancov. Alebo budeme hľadať potom ešte ďalší spôsob využitia. Tak pre túto chvíľu ďakujem za informácie. Nemáte za čo.